Tady je videjko. Najkrajšia biela zvonilka zo zimolesa. A Vatík. Sme tady hore na plesoch, tak toto vyzerá, snežík tu sneží. Tak to búka. Také krásne stromy sú tu. Tu je cestička. Maťková obľúbená. A tady je tránička. Ako sa máš? A ty ako sa máš? Dobre. A šlapeme až na vrch na plesy. No dúfam, že tam došlapeme. Čo tam rád dostal. Ideme na to, Optime. Mehehe. A naša malá biela zvonivka zamutla a išla domov. Pekná rozprávka. No zamutla. Už na toho vleku ešte iba toľko vyšľapali. No, to zvládneme, nebude nič. Ideme, šapačka. Koniec.